Česká Trinity Bank zverejnila veľmi zaujímavú štatistiku, na ktorej na horizonte 10 rokov, a teda od roku 2013 do roku 2023, porovnávali čistý finančný majetok Slovákov a Čechov. Čo je veľmi zaujímavé, tak to je to, že v roku 2013 bol čistý majetok Slováka cca 5 000 eur, kdežto Čecha bol skoro dvojnásobne väčší. Bolo to tesne pod hranicou 10 000. O 10 rokov neskôr, a teda v roku 2023, sú Česi niekde okolo 30 000 a Slováci sú ešte stále pod hranicou tých českých začiatočných cca 10 000. Čo si myslíte, že je dôvodom, prečo tak pomaly rastieme a prečo sa nožnice voči českým úsporám a českému budovaniu aktív tak výrazne otvárajú a Česi nás teda tým pádom aj veľmi výrazne predbiehajú v tom, koľko aktív majú odložených ako čistý majetok?